Mám dve indície, jednu fotografiu a dôležité je, chaloši, počúvajte. Býval som to veľký pán, teraz som už len symbolom. Symbol. Radujem sa z rozkvetu nášho mesta, ktorý sledujem mnohými očami na svojich štyroch hlavách. To musí byť bratislavský hrad. A sú štyri vežičky prečo. Babáci! Babáci! Tam sme zbadali také podobné okienko. Ako je tu. Takže? Rukaj. Už sme pri cieli. Je to tam? Sme išli takou cestičkou sem z dola, z mesta a trafili sme babáčskú skrýšu. Ešte išli skontrolovať, či tam náhodou niečo nezostalo. Tak možno, že budeme mať video aj do, vieš, keď deti spadnú.